Medzinárodná ekologická organizácia WWF sa už 45 rokov zúčastňuje ochrany prírody, pokúša sa zachrániť vymierajúce rastlinné a živočíšne druhy a zachovať budúcnosť prírody. Aktivity pod názvom Európske školy pre živú planétu organizuje v poradí 3. rok. V rámci nich sa koncom októbra bežného roku Pivnická základná škola ako jedna z 5 škôl z nášho štátu zúčastnila na seminári v jedno z národných parkov v Rakúsku v Ilmici na tzv. WWF akadémii, ktorú zorganizovala Svetová organizácia WWF za finančnej podpory Erste fondácie. Počas jedného týždňa od 23. do 29. októbra sa tu profesorka biológie Lenka Víziová a žiačka Monika Mandáčová spolu s profesormi a žiakmi z 8 štátov Európy zúčastnili prezentácií a dielní o Dunaji, ekologických stopách, ktoré po nás zostávajú, a aktívnom občianstve, čiže o silnení ekologickej účinnosti a verejného záujmu o životné prostredie. Po návrate do nášho štátu začali spolu s členmi ekologického krúžku poznatky, ktoré tu získali, uplatňovať v 6-mesačných aktivitách, ktoré trvajú od októbra po koniec apríla. Teraz sa očakáva od nás, aby sme podnietili niečo, nejaké aktivity v našej škole, nejakú prácu, a my sme sa rozhodli robiť pár takých tém. Jedna z nich je stromíky, záchrana našich stromíkov v našom školskom dvore. Druhá akcia je odpad, zníženie odpadu, tretia šetrenie energiou a štvrtá voda. Všetko to chceme urobiť do apríla. Zatiaľ táto akcia je celkom dosť úspešná. Pracujú v tom skupina 7-ákov, taká dobrá skupina usilovných, chtivých, tvorivých žiakov, ktorí sa stretajú raz do týždňa a naozaj sa zatiaľ ukázali ako veľmi taký dobrý potenciál pre takúto akciu. O čo je tento váš projekt vlastne? Ako sám názov hovorí, že Follow the line, go green, čo by sme my prekladali ako nasleduj smer, choď v súlade s prírodou. Hovorí o tom, ako by sme chceli vlastne v tomto smere ísť. Preto sme si aj tento logo zvolili, ktorý nemá žiadne znečisťujúce látky, bicykel, a aby sme vyzvali aj ostatných sa takto správať. Vlastne cieľom je ostatných motivovať, urobiť niečo dobré pre prírodu. A už ako som povedala, tie stromíky, to nám je také veľmi potrebné, lebo to je jeden z väčších problémov, ktorý sa javí u nás na škole. Čo ste všetko robili v Rakúsku, ako sa ti tam páčilo? V októbri som dostala možnosť sa zúčastniť na semináre s pani učiteľkou z biológie. Keď sme prišli, tam hneď nás ubytovali do hotelu a aj potom už sme šli skúmať miesto. Mestečko bolo malé, volá sa Ilmic, to je jak oblasť národného parku. Bolo všetko čisté a bolo tam veľké jazero, kde boli vodné vtáky, aj všelijaké barinaté rastliny. Aj boli na komínoch, mali hniezda pre bocianov. A každé ráno sme chodili na prednášky. Sme mali každý deň inakšiu prednášku. Jeden deň bola o rieke Dunaji, potom sme mali aktívny občan. Aj sme sa zaoberali s tým, sme mali všelijaké aktivity. Na pauzách sme si vypíjali chutné čaje a jedli jablka. A jeden deň sme mali aj výlet v prírode, sme boli navštíviť jeden zámok, aj trošku sa poprechádzať po meste. Ako prvú akciu profesorka spolu so žiakmi zorganizovala akciu edukačného rázu, v ktorej vybraní žiaci zaučajú žiakov tejto školy, ako byť ekologickými činiteľmi našej spoločnosti. Kvôli tejto edukácii žiaci pripravili aj nástenku a dali si vytlačiť aj trička so svojím logom. Čo predstavuje táto nástenka? Táto nástenka predstavuje našu akciu, že chceme zachrániť stromíky. My sme, jak siedmáci, sme zúčastnili sa v projekte European School for a Living Planet. To je medzinárodná charakter. Aby sme zachránili prostredie a stromíky, aby sme zachránili prírodu. Tento náš pano ukazuje, že chceme zachrániť stromíky. Tu sa stromíky v škole, ktorých už nemáme, lebo sú zlámané, a tieto sú zasadené a robíme túto akciu preto, aby sme ich zachránili, aby naša škola bola krajšia.
Stromíky, ktoré sa tu sú je vrba, jabloň, tavolník, javor, albízia, tuja, ginko. Ginko keď bola druhá svetová vojna, keď bolo bombardovanie, bol jak hodená bomba, všetko bolo zničené, len on prežil. A tak očakávame, aby v našom školskom dvore prežil, dáme mu možnosť rásť, aby u nás narostal. Do celej akcie sa zapojili takmer 30 žiaci 7 ročníkov pivnickej školy. Stretávame sa hlavne štvrtok popoludní. Na týchto dielniach sa rozprávame o tom, ako by sme mohli zvýšiť ekologické povedomie v našej škole a poukázať žiakom, aký by sme my náš dvor mohli mať krásny, keby tieto stromíky nelámali. Tiež sme sa sovárali aj o akciách, ktoré by sme mohli urobiť, tiež aby sme aj znížili odpad v našej škole. Na hodinách ekologického krúžku sa žiaci zaoberajú plánom zloženým zo 4 častí. Sú to význam stromov v našom okolí, redukcia odpadu, úspory energie a zachovanie vôd. Akcia z našich 4 tém máme sadenie stromíkov sme mali. Budeme mať také divadelko, kde bude zahrnuté zníženie odpadu a aj význam stromíkov. To bude tam asi koncom januára. No, potom máme toto naše panno, ktoré sme dneska ako robili, že žiaci učia žiakov sa to volá. Potom budeme mať o znížení odpadu, tiež budeme mať také žiaci učia žiakov. Chceli by sme vymeniť tie nylonové tašky pre ekotašky. Aj význam vody, to budeme mať taký deň, v ktorom sa chceme zúčastniť, to bude asi 22. marca, Svetový deň vody. No aj šetrenie energie, budeme mať takú prezentáciu, kde by sme chceli dokázať, že sa tie žiarovky, ktoré šetria, o mnoho lepšie od obyčných. Lebo šetria energiu, ktorá nám možno bude potrebná na niečo dôležitejšie. Okrem toho, pivnická základná škola začala aj s kompostovaním. V škole nejako v septembri začala akcia kompostovania, kde sme mali prednášku jednak v kolektíve, jednak medzi žiakmi. Všetci boli oboznámení s tým, čo to kompostovanie je. Že je to vlastne získavanie kvalitného hnojiva z prírodných materiálov, rastlinných pozostatkov. Takže vlastne my sa budeme snažiť v rámci aj nášho projektu pokračovať v tomto, pretože keď už robíme tému stromiky a významy, tak oni sú významné aj z hľadiska toho, že listy, ktoré v jeseň opadávajú, nemusíme spaľovať a robiť si znečistené prostredie okolo, ale môžeme ich využiť na kompostovanie a získať kvalitné hnojivo. V nasledujúcich mesiacoch až po koniec apríla profesorku Víziovú a žiakov očakávajú ďalšie ekologické akcie, výstavy, prezentácie a edukácie, ktorými sa má vplývať na silnenie ekologického myslenia žiakov tejto školy a verejnosti. Okrem iného uvedú tzv. Ekopatrolu v škole. Konečný výsledok pivnická škola spolu so všetkými zúčastnenými školami ukáže v júni vo Viedni, kde profesorka spolu s jedným žiakom z tímu má obhájiť svoju časť projektu. Inak celá táto akcia je súťažného rázu.